Čo tu robí Tomáš? Prišiel na návštevu. Pokojnú atmosféru prázdnin. Inak to je môj synovec Daduško. Ahoj, ja som Lilinina mama. Super. Co sa deje, brácho? Vadí mi, že sa okolo nej motá. Jako kolem Lili? Naruší nečakaná žiarlivosť. Aneška, neurobiš nám spoločnú fotku? Zrazu sa chceš s nami fotiť? A prečo sa neodfotíš s Dávidom? Poďte, rýchlo, jedem. Stojte, ste zadržení! Pardon. Prázdniny. Už v stredu o 20:35 na Jojke.